Ahojte, moje meno je Nikola Beveláková a som zakladateľka značky Nikola Bevelák a taktiež preferujem holistický prístup k žitiu života. A v súvislosti s tým by som vám v dnešnom videu rada predstavila bestseller. Je to vlastne Protein, výživový doplnok českej firmy Bevit Natural Medicine. Ide o Carbon Elixir, ktorý obsahuje vzácnu molekulu C60 a za objav tejto molekuly dostal Harold Kroto dokonca Nobelovú cenu. Takže ja vám chcem v tomto videu povedať svoju vlastnú osobnú skúsenosť s týmto produktom, prečo som si ho vôbec kúpila, prečo som ho užívala a ako mi pomohol. Bol začiatok jary po zime a cítila som sa naozaj veľmi vyčerpanie, nemala som radosť zo života, všetko mi prišlo také stereotypné a hľadala som spôsoby, že ako sa posilniť, taktiež nakopnúť po zime, vyživiť sa a ísť do väčšej radosti v živote a akcie a životaschopnosti, keď to mám tak povedať. Takže som svoju situáciu odkonzultovala aj v rámci vedeckého poradného zboru, ktorý má k dispozícii Bevit Natural Medicine s lekármi, ktorí vyštudovali tradičnú čínsku medicínu. Takže som svoj zámer odkonzultovala prostredníctvom požiadavky, že čo by mi tak najlepšie môj zámer splnilo po tej zime. A bolo mi odporúčané práve užívanie Carbon Elixíru. A ja som ináč aj vnútorne cítila, že toto je tá cesta, ktorou mám ísť. Moja intuícia mi hovorila, že idem správnou cestou. Aj keď je to produkt, ktorý patrí medzi najdrahšie výrobky Bevit Natural Medicine. Určite sa ho oplatí kúpiť, investovať do seba, pretože o čo ide? Podstatou zloženia je to, že obsahuje molekulu C60 a ako vieme, uhlík je stavebný prvok všetkého živého na tejto planéte, či ide o ľudí, ide o rastliny, ide o živočíchy. Takže ide o to, že keď doplňame Carbon Elixir do svojho tela, my vlastne doplňame uhlík svojmu telu, čo je vlastne náš stavebný prvok. Čo je veľmi ďalej zaujímavé na práve tomto produkte je to, že je to antioxidant. Je v podstate 100-násobne účinnejší ako vitamín C. Jedna táto flaštička, tak ona vlastne v tele človeka zostane pol roka. Takže to vylučovanie a ten vplyv na telo je naozaj postupný a robí ten proteín svoju prácu aj počas ďalších dní, týždňov, pôsobí v tele. Ja si doteraz pamätám, ako som si urobila objednávku na tento Carbon Elixir a k tomu som si ešte objednala rozmarín, esenciálny olej rozmarín na takéto rozveselenie, inhalovanie, potieranie s nosným olejom na koži. Takže to bolo tiež veľmi príjemné, pekný rituál. No, ja som si dala do ručí ten balík cez paketu na odberné miesto na Mlynských nivách v Bratislave. Proste z roboty som sa ponáhľala rýchlo, že nech si ho už konečne prevezmem, nech začnem s tým užívaním. Veľmi som sa na to tešila. Aj na tú chuť, že vlastne uhlík, že čo to bude za chuť, bude mi to chutiť, budem to chcieť užívať. Ale proste ja rada skúmam nové veci a idem aj do takýchto nepoznaných vecí a skúsim to a mám z toho nejakú skúsenosť, zážitok. Takže ja hneď som v podstate si prevzala ten balík, otvorila som ho na tej stanici. K tomu som si ešte objednala moka lyžičku od Bevitu, ktorú vlastne mám doteraz a tie proteíny, aj ostatné všetky, ktoré som užívala, používam dávkovanie podľa tej moka lyžičky. No, tak ja som si proste otvorila hneď takto. Už ho mám celý spotrebovaný, ale vidíte, že tá konzistencia je tmavá
a bola tuhá tá konzistencia. Ja som bola prekvapená, lebo Carbon Elixir, tak som čakala, že to bude v tekutej podobe. A lebo elixír som tak mala zapamätaný z rozprávok, že si tam varia elixír a pijú ho a potom majú super schopnosti. Takže ja som taký rozprávkový typ niekedy, že idem podľa toho, takže som to tak čakala, že to bude aj v Carbon Elixíre takto nejako fungovať, ale nie. Ono, tá konzistencia je proste tuhá. Môže sa pod vplyvom vyššej teploty trošku rozpustiť ten proteín, ale normálne ja musím ho vyškrapkávať odtiaľ. Ale je to fajn. A chuťovo mi to pripomína nutellu. Takže je to naozaj chutné. Proste ja som to dávkovanie úplne, že vyšpičkovala na maximum, proste, lebo ten týždeň, čo som mala tento Carbon Elixír, tak som v podstate mala voľno, bola som doma. Takže ja som ho užívala 3 lyžičky ráno, 3 lyžičky na obed, 3 lyžičky večer. Ja som mala toľko energie, mňa normálne postavil ma na nohy. Ja som toľko stihla za deň porobiť veci. Radosť zo života som mala úplne, že to, čo ma trápilo, tak už ma netrápilo. Vedela som si užiť ten deň, ísť do aktivity, splniť si ten denný cieľ, ktorý som si zadala. Takže to bolo naozaj užitočné. Takže ja cítim, že Carbon Elixir mi prinavracia silu, energiu do života a že ma vyživuje, lebo zlepšila sa mi v tom čase aj menštruácia. Vždy som ju mala pravidelne, ale teraz som ju mala už aj takú kvalitnejšiu, takú, ako má byť. Takže mala som predtým takú veľmi slabú, skoro žiadnu a teraz je tej procesy vnútorné aj po tej ženskej stránke mi Carbon Elixir zharmonizoval. Takže keď aj ženy majú problém s menštruáciou, tak veľmi dobrým proteínom je aj tento Carbon Elixir. Takže či ste aj športovci, môžete vyskúšať tento proteín. Taktiež Baby Natural Medicine má spoluprácu a veľmi dobré referencie aj od pána Šálka, ktorý sa zapísal do Guinnessovej knihy rekordov a užíva vnútorne proteíny od spoločnosti Baby Natural Medicine. A naozaj aj ja cez svoje skúsenosti cítim zmeny vo svojom tele, vo svojich vnútorných procesoch a mám kvalitnejšie prežívanie toho života. Prečo proteín? Ja som vždycky chápala, že výživový doplnok je to jediné pomenovanie nejakej tej výživy, výživový doplnok výživa. A proteín, je to preto proteín, lebo je to od slova raw, čiže surový. Všetky tie zložky, ktoré obsahuje Carbon Elixir, sú živé. Takže je v surovej podobe a pracujú neustále. Takže toto je naozaj veľmi podstatná časť produkcie samotnej firmy Baby Natural Medicine, že ponecháva tie zložky tej živej konzistencii, tej podobe, ktorá je tomu telu prospešná. Takže aj to spracovanie aj esenciálnych olejov, všetkých tých výživových doplnkov je do 42 stupňov Celzia, čiže presne tá hranica, aby tie výživové látky boli naozaj živé a prospešné pre telo. Takže to je veľmi, veľmi dôležité. Potom v podstate na každom takomto produkte od Bevitu tu máte aj ich hodnoty spísané, že to je vegánsky produkt, že Baby Natural Medicine uznáva hodnoty ahimsa, čo je v podstate taký ten pohľad na život v rámci východných kultúr, čiže je to úcta ku všetkému živému. Takže
naozaj tento produkt sa oplatí. Aj keď je drahší, ale tie procesy, ktoré vám spustí v tele, stoja za to. Takže, a stal sa bestsellerom. Aj keď má takú vyššiu cenu, tak naozaj ľudia po ňom siahajú a tým, že je to antioxidant, tak čistí telo od toxínov. Pomáha ľuďom naozaj. A svedčia o tom aj mnohé referencie aj na ich oficiálnej stránke. Takže verím, že som svojou referenciou poskytla zaujímavé pohľady a môžete si ho objednať. Nechám vám link v tomto videu. No a užívajte si tieto produkty. Pretože myslím si, že nejde ani o to, že koľko jedla zjeme počas toho dňa, ale ako výživné je to jedlo, ktoré jeme počas toho dňa. A jednoducho môžeme jesť aj menej, ale musí to byť výživovo hodnotné pre to telo. A keď nemáme energiu na to, aby sme zvládali deň, tak to nie je v poriadku. Takže verím, že vám moje videá budú prinášať prospech, radosť, úžitok, že vás motivujú, inšpirujú a nechám vám teda linky dole v popise videa a užívajte si život. Ďakujem. Dovidenia.